Po skončení sezóny 2018-2019 Tip Sport Lige sme sa rozhodli zosumarizovať si tento ročník s redaktorom denníka Šport, pánom Ivorom Lehoťanom. Ivor, vítaj. Ďakujem pekne. Ivor, ja ďakujem, že si prijal pozvanie na tento krátky podcast. A tak začneme asi tak od konca. Banská Bystrica je tretíkrát po sebe majster. V úvode ročníka sa trápila a nakoniec získala ten titul, tak ako by si zhrnul jej sezónu. Trošku by som asi opravil, že netrápila sa, ona sa zohrávala. Videl som, že to mužstvo potrebuje nabrať energiu hlavne na kolziská súperov. Tam to bolo z môjho pohľadu dosť slabé na začiatku sezóny, ale postupne, keď si to všetko sadlo a pochopili všetci, aké majú pozície a roli v tomto kolektíve, tak myslím si, že postupne prišli aj tie výsledky vonku a Banská Bystrica ako vždy stupňovala svoj výkon ku koncu sezóny a v play-off to celé vyvrcholilo. Takže myslím si, že zaslúžený titul a od záveru základnej časti, keď sa dostala na prvé miesto tabulky, ja som osobne už nepochyboval, že je hlavný kandidát znova na titul. Je to vlastne tretí titul po sebe a pri každom boli zámorskí hráči, ktorí boli takým nosným pilierom toho mužstva. Je to taký teda ten scouting, ktorý rozhodol o tom titule? Je to jedna z dôležitých vecí samozrejme, pretože bez dobrých dnes legionárov v tejto lige, keď aj iné mužstva pomaličky sa presunula tá kvalita medzi slovenskými nosnými hráčmi a zámorskými hráčmi jednak jednej. Zoberme si to na príklade Popradu, ktorý bol podľa mňa najvážnejší super nakoniec v play-off pre Banskú Bystricu. Takže si myslím, že naozaj je to tým scoutingom, ktorý je dlhodobo, myslím, na vynikajúcej úrovni z hľadiska slovenských pomerov a možností a dokonca z hľadiska aj toho, aký ohlas a zvuk má Banská Bystrica medzi zámorskými hráčmi, tak dokonca myslím si, ja viem, že prichádzajú do Bystrice radšej hráči aj za menej peňazí, ale s vedomím, že prídu do dobrého kolektívu, kde sa dobre skautuje, kde sa dobre robí a uprednostňujú takéto pôsobenie v Banskej Bystrici pred pôsobením v inom slovenskom klube, kde by dostali možno o niečo viac. Erik Faye bol najproduktívnejší hráč tejto sezóny, vydržal tu dve sezóny plus Guillaume Aslen a ďalší Kanadiania, ale po tejto sezóne asi ich pôsobenie pod Urpinom nevidíš ružovo. Ja si myslím, že to je logický krok v ich prípade, pretože oni prišli do Európy s zámerom, povedzme si to jasne, zaujať európskych skautov, zaujať európske kluby a posunúť sa vo svojej kariére niekde inde, keď sa nemôže rozvinúť v ich podobe, povedzme, na úrovni NHL, takže ja si myslím, že oni obaja, aspoň jeden z nich minimálne, si myslím, že sa dostane do KHL a že toto bola ich na teraz konečná sezóna v Banskej Bystrici, to je mi zjavné a myslím si, že môžu, ale časom, tak ako sa viacerí podľa mňa vrátia raz, možno keď budú voľní po nejakom lepšom angažmáne v lepšej lige, takže sa môžeme tešiť o pár rokov, že v Banskej Bystrici si oprašíme spomienku na takých hráčov ako Faye, Eslen, možno na raz sa vráti Mayony, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Presúňme sa od Banskej Bystrice troška ďalej. Nitra bola porazený finalista, naozaj hral s mnohými zraneniami. To striebro bolo asi vrchol, čo ten tým mohol dosiahnuť pri tej kvalite Banskej Bystrice. Dodnes nechápem, akým spôsobom mohol zvolen prehrať 7. zápas doma proti Nitre, ako akým spôsobom mohol prehrať 3-krát doma v semifinále proti Nitre, pretože Nitra išla do série proti Zvolenu v pozícii mužstva, ktoré je načaté zo série proti Trenčinu a videli sme, že tá herná kvalita bola na strane Zvolena, počty striel a tak ďalej. Takže myslím si, že naozaj Nitra vyťažila v tej sérii aj zo straty koncentrácie Zvolenčanov a jednoducho na konci to bolo o tom, o čom hovorili aj sami Zvolenčania, že Nitra ukázala to väčšie srdiečko, ale to už vo finále nestačilo na kvalitatívne lepšiu Banskú Bystricu. Takže Nitra, áno, z hľadiska toho, akým spôsobom si spravila to play-off, z hľadiska možností, tak tá strieborná pozícia je pre nich zaslúžená. Keď sme sa bavili o tých hráčoch pri Banskej Bystrici, tak v Nitre zaujali hlavne Samo Buček a Robo Lantoši. Ako vidíš ty osobne ich budúcnosť? Pre mňa to boli hráči, o ktorých som pre touto sezónou nevedel až toho toľko, ale ukázalo sa, že naozaj Buček je skvelý talent. Pripomína mi hráčov z tej generácie zlatých
chlapcov našich a myslím si, že jeho technické schopnosti, ale aj to, akým spôsobom vie ich odovzdať a zapojiť do hry celé peťky, tak je vynikajúce a má vynikajúce predpoklady vo svojom veku, pretože má ručičky, ale má aj hlavu. A to nakoniec, ale v tej finálovej série sme videli, že skúsená obrana Banskej Bystrice si mnohých prípadov vedela s tým poradiť, takže Nitre odpadla ďalšia možná zbraň vo finálovom súboji. Tretí zvolen sme už troška načrtli, ale aké presné dôvody vidíš ty za tým vypadnutím? Ja si myslím, že mužstvo nebolo dobre pripravené na play-off. V tom zmysle, že po mentálnej stránke tam niečo chýbalo a jednotlivci, ktorí mali ťahať toto mužstvo, prestali strieľať góly. Zoberme si príklad Michala Chovana, 9 asistencií v play-off, ale bez streleného gólu. Zoberme si Petra Zuzina, zoberme si, veľmi dôležité pre nich bolo, že teda negatívne dôležité bolo pre nich, že nemohol hrať do začiatku play-off Rasťo Špírko, ktorý by asi rozpumpoval znova a vyhecoval tú situáciu. Takže myslím si, že nestretli sa viacerí jednotlivci s dobrou formou na play-off a takisto to platí aj o zámorských hráčoch, kde išiel mimoriadne dole výkonom Venden napríklad, ako jeden z tých nosných hráčov v základnej časti. Poprad sa dostal do semifinále, kde narazil na Banskú Bystricu. Ten tým bol naozaj dobre poskladaný. Možno keby tam nebola tá Banská Bystrica v tom semifinále, mohol byť až do finále? Mohol a myslím si, že Popradu niečo ušlo v tej základnej časti pomedzi prsty a to boli tie niektoré domáce prehry ku koncu s tými silnejšími súpermi. A nemohol potom využiť tú výhodu silného domáceho prostredia v play-off a možno, že by nenarazil v semifinále na Banskú Bystricu, možno na nejakého iného súpera, že by sa s Banskou Bystricou stretol prípadne vo finále, ale ťažko teda špekulovať, jednoducho Poprad ale vygradoval svoju formu. A pre mňa je preto veľkým prekvapením, že odišiel tréner Stantin. Tam bude niečo za tým, o čom ešte nevieme, o čom ešte ani popradskí funkcionári, ani on sám nechcú rozprávať, ale jednoducho Poprad, ak pôjde takýmto smerom ďalej, že tak budú kompaktne pracovať, zomknú sa tak ako v tejto sezóne, tak Poprad bude jeden z kandidátov na titul zase na budúcu sezónu. Zase od týchto štyroch tímov sa môžeme dostať k tým tímom, ktoré nebudú sezónu hodnotiť pozitívne, a síce Dukla Trenčína, HC Košice. Dukla mala problémy so zraneniami, bol to ten rozhodujúci faktor, na ktorý doplatili? A možno aj trošku zapracovalo to sklamanie z toho, že sa v Lani nepodarilo to, čo už celý Trenčín očakával pred 7. zápasom, že titul bude znova v Trenčíne. A že takéto sklamanie nejak vstúpilo do hlav tých hráčov a predsa len mnohí z nich znova o rok starší a ja si myslím, že okrem zranení, že zohralo rolu aj to, že mali dosť hráčov vo vyššom veku a jednoducho tí sú náchylnejší na zranenia, ale sú aj náchylnejší na pokles formy v tomto veku, takže myslím si, že Dukla Trenčína, no tam ten mix takej dravej mlade a tých skúsených harcovníkov tento rok nefungoval ako v Lani. V Lani to prerazili nadšením a takouto novou túžbou po titule, ale tento rok, keď sa im prestalo herne dariť a výsledkovo dariť, tak padla na nich nejaká skepsa a vieme, že do poslednej vlastnej chvíle bojovali o to, aby sa dostali priamo do štvrťfinále play-off a tam si s tou Nitrou jednoducho neporadili a išli na to podľa mňa zle takými prostriedkami, nehokejovými prostriedkami, jednoducho príliš veľa faulov, nevinútených aj od starších hráčov Trenčína, takže škoda. Trenčín mohol dotiahnuť to nadšenie z minulej sezóny a mohol to pretaviť do nejakej inej podoby v tejto novej sezóne, ale jednoducho to sa mu nepodarilo. Spomínané Košice mali opäť niekoľko zaujímavých miest v tom týme, ale počul som aj ja osobne názory. Ja sa s tým stotožňujem, že ten tým nebol tak dobre poskladaný z tých mnohých individualít. Keď to berieme, čo sa týka Košice, táto sezóna opäť sklamanie a myslím si, že viacročné sklamanie aj moje, akým spôsobom skladajú obranné formácie. Tá defenzíva Košická nie je dobre poskladaná, jednoducho nie sú tam typy, ktoré môžu pomôcť tým svojim kreatívnym útočníkom, ktorí sú pred nimi, v tom, aby nedostávali toľko gólov a vieme, že veľa košických hráčov nerado bráni a tí, ktorí potom sa majú za nich nasadiť a ubrániť ten náskok, tak jednoducho niekedy nestíhajú. Takže Košice, ďalšie sklamanie, ďalší rok. Neviem, čo sa musí v Košiciach stať, ale myslím si, že ani manažovanie a scouting nie je jednoznačne na primeranej úrovni, čo sa týka značky Košic ako takej. Play-off sa rovnako ďaleko ako Košice dostala aj Detva. Je to najväčšie prekvapenie tejto sezóny?
Nepovedal by som. Jednoducho Detva vieme, že prešla rôznymi peripetiami v tej sezóne. Nehrala vždy tak, ako si upamätáme na konci sezóny, ale pomohlo je to, že zaradila tam napríklad Puliša, že mal skvelú formu strelec Murček, takže pomohlo Detve to, že začala dávať viacej gólov a hneď sa to prejavilo. Potom bol dobrý ťah s brankárom Petrikom, veľa im pomohol Američan Betker, takže myslím si, že v tomto smere aj Detva zapracovala na tom, že už neberú hoci koho zo Zamoria, ale že si lepšie vedia vytipovať zamorských hráčov. Po mnohých rokoch bude chýbať v lige Žilina, aký to bude mať dopad na ligu, možno na samotný klub? Možno sa podarí niečo očistiť v Žiline, pretože také úbohé návštevy na Žiline, na hokeji, to lige samozrejme neprospieva, celková tá klíma potom v klube nie je adekvátna tomu, že sa hrá liga pred 500 divákmi na štadióne, ktorý mlčí, takže tam si myslím, že Žilina by potrebovala znova nakopnúť a môže sa nakopnúť tým, že zostupí nižšie, že sa pozrie na to, akých má vlastných odchovancov. A Žilina bola príkladom toho, že vlastne tam skladala mužstvo na poslednú chvíľu a dostali sa tam hráči, ktorí vlastne kvalitu ako zahraniční hráči ani na tú najvyššiu súťaž nemali. Ako hodnotíš príchod maďarských klubov do súťaže? S rozpakmi, pretože videli sme opäť to, že ak by mali mať byť prínosom pre Slovenskú ligu, tak by mali priniesť niečo nové, niečo dravé. Okrem niekoľkých dobrých jednotlivcov ako Brankar Way alebo Lankov a Bodo a ďalší strelci z týchto dvoch klubov, tak akú atmosféru priniesli. Myslím si, že rozčarovanie pre mňa je Budapešť, kde chodilo veľmi málo divákov. Jednoducho toto riešenie s maďarskými klubmi pre mňa nič pre Slovenskú ligu neprinieslo. Skôr si myslím, že hľadali ťažko naše mužstva motiváciu ísť do Budapešti hrať pred 500 divákov a takto aj niektoré výsledky vyzerali potom. Zmenil sa aj systém play-off, hralo sa vlastne predkolo, postupoval 9. a 10. tým. Hodnotíš to ako dobré alebo zlé riešenie? Dobré riešenie, prinieslo to ešte viacej gradácie a napätia do play-off. Tento systém, ktorý mali už zavedený v Čechách, jednoducho sa žiadal posunúť na Slovensko a myslím si, že to predkolo malo svoj význam, však z pohľadu toho, že aj viacero mužstiev sa môže vlastne zapojiť akoby do play-off, aj keď hovoríme o kvalifikácii do play-off, ale v podstate neskončila sa sezóna viacerým mužstvom ako v minulosti, ale skončila sa vlastne Liptovskému Mikulášu a ostatné mužstva sa zaradili teda už či už do boja o titul alebo o záchranu. Pred novou sezónou sa hovorí, že by mal byť obmedzený počet legionárov, ako sa ty staviaš k tomuto? Je to pre mňa otázka, na ktorú neviem jednoznačne odpovedať, pretože na otvorenom európskom trhu niečo limitovať sa mi nezdá zdravé. Na druhej strane si uvedomujem, že v tejto lige by sme potrebovali aj viac mladých hráčov a potrebujú dostať priestor. Na druhej strane povedzme si úprimne na nevyzretého slovenského mladíka, ktorý sa bude učiť strieľať góly v slovenskej lige, koľko divákov bude zvedavý na takéhoto hráča, keď sme si tak povediac aj trošku rozmaznali slovenského fanúšika tým, že vidíme z roka na rok lepších zámorských hráčov s vyššou kvalitou. Takže v každom prípade asi by bol dobre nejaký limit, ale nie limit na úrovni jednej peťky alebo šiestich hráčov, možno limit nejakých 8 cudzincov z môjho pohľadu by bol ako prechodný krok dobrý.